Vitajte, milí nadšenci bunkovej biológie. Pohodlne sa usaďte a ideme na to. Opäť vychádzajme zo skutočnosti, že DNA v podobe chromozómov je uložená v bunkovom jadre a chromozómy pozostávajú z chromatínu. Tu si opäť môžeme vychutnať pohľad na kariogram človeka v podobe 23 párov chromozómov. Každý chromozóm pozostáva z chromatínu a chromatín to je DNA, RNA, proteíny zo skupiny histónov, ako aj proteíny zo skupiny non-histone proteins. Na tomto nákrese je krásne vidieť, do akej miery je spakovaná, teda zbalená, genetická informácia v chromozóme. Pričom na obrázku vľavo vidno sesterské chromatidy chromozómu v štádiu mitózy, teda v štádiu delenia buniek. Dôležitá informácia. Samotná genetická informácia je obsiahnutá v kódujúcej časti nazývanej sense strand, teda vo vlákne dávajúcom zmysel. Informácia z tejto časti sa musí objaviť v mRNA a práve preto komplementárna nič nekódujúca časť slúži ako predloha, ku ktorej sa nasyntetizuje messengerová RNA, ktorá vo výsledku obsahuje genetickú informáciu zhodnú s kódujúcim vláknom DNA. Na pripomenutie, naše obľúbené dusíkaté bázy. Možno ste si všimli to číslovanie na vláknach DNA a RNA a teraz sa pýtate, prečo toto číslovanie? No, číslovanie samotných dusíkatých báz je nasledovné. A pre odlíšenie číslovanie cukrov je predsa len iné. Označuje sa apostrofom a v angličtine sa to vyjadruje ako prime a v nemčine štrich. Also 1 štrich, 2 štrich, prípadne v angličtine 1 prime, 2 prime, 3 prime a tak ďalej a tak podobne. Vo výsledku číslovanie samotných nukleotidov vyzerá nasledovne. Červenou farbou číslovanie dusíkatých báz, zatiaľ čo atómy uhlíka v cukroch sú zvýraznené zelenou farbou a doplnené spomínaným apostrofom. A teda samotné vlákno DNA má svoj smer. A teraz si predstavme, že takéto nukleotidy vytvárajú jedno vlákno DNA a oproti nemu stojí druhé vlákno, komplementárne k tomu prvému. Takto spárované dve vlákna sa následne zbalia do podoby točitých schodov. Vzniká helikálna štruktúra, tiež nazývaná ako DNA helix, ktorá je následne ďalej balená do kompaktnejších štruktúr za pomocou histónov. Čo sú históny? To sme si spolu rozobrali vo videu s názvom
ako bunky zrolujú 2 metre DNA. Na to, aby vôbec došlo k transkripcii, teda k prepisu génu z DNA do mRNA, musí sa uvoľniť toto pevné spojenie medzi DNA a histónmi. Ale o tom niekedy na budúce. Teraz pre uľahčenie si predstavme len samotnú DNA ľudskej bunky s jej konkrétnymi úsekmi a k tomu proteíny v podobe transkripčných faktorov. Na začiatku génu je promótor, čo je špecifický úsek DNA umiestnený pred začiatkom génu a riadiacim jeho aktivitu. Slúži niečo ako vypínač a navigačný bod. Určuje, kedy, kde a ako intenzívne sa má daný gén prepisovať, transkribovať do RNA. Zvláštnosťou promótora je prítomnosť sekvencie bohatej na tymín a adenín, vďaka čomu je tejto časti prischlá prezývka Tata Box. A nie je to žiadna krabica od otca. Tu si to opäť môžeme ukázať. Promótor a v rámci neho Tata Box. Na promótor sa v presnom poradí krok za krokom viažú jednotlivé proteíny nazývané transkripčné faktory a odtiaľ je aj tá skratka TF, transkripčný faktor. A napokon sa naviaže samotný enzym RNA polymeráza. Prosím, netrápte si hlavičky nad jednotlivými faktormi alebo nebodaj v akom poradí sa ktorý viaže. Tento obrázok som pridal čisto pre ilustráciu, aby sme všetci mali predstavu, aké všetky faktory sa zúčastňujú procesu transkripcie. Keď si to porovnáme, vidíme, aká komplexná štruktúra vzniká v procese prepisu genetickej informácie z DNA do RNA. Dôležitou skutočnosťou je aj to, že časť DNA, ktorá sa práve transkribuje, je dočasne zbavená histónov a priebežne enzymaticky rozdeľovaná do jednotlivých reťazcov a vzniká dočasne single-stranded DNA a to je stav, ktorý v ľudskej bunke nesmie nastať, pretože by mohol byť mechanizmami zodpovedajúcimi za opravu rozpoznaný ako poškodená DNA a mohol by začať byť opravovaný a práve z toho dôvodu, aby ho nerozpoznali, musí byť toto miesto transkripcie dostatočne, tak povediac, zakryté proteínmi, ktoré sa podieľajú na prepise tejto genetickej informácie spolu s RNA polymerázou. A na záver jedno porovnanie. Transkripcia, teda prepis genetickej informácie u prokaryotických organizmov, ktoré nemajú bunkové jadro, a naproti tomu u eukaryotických organizmov. Vidíme tu ten rozdiel. U prokaryotických organizmov sa jednoducho genetická informácia v celku nachádza v DNA a prepíše sa do
úrovne messengerovej RNA a RNA sa následne pomocou ribozómov preloží do podoby proteínu. A teda obidva procesy prebiehajú v rámci jedného priestoru. Naproti tomu u eukariotov, čiže buniek, ktoré majú pravé jadro, transkripcia a translácia sú priestorovo ako aj časovo oddelené. Transkripcia prebieha v bunkovom jadre a až keď vznikne hotová messengerová RNA, je vytransportovaná alebo transportovaná z bunkového jadra do cytoplazmy, kde ju rozpoznajú ribozómy a môžu v nej obsiahnutú genetickú informáciu preložiť do podoby proteínov. Čo si odnesieme z dnešného spoločného stretnutia? DNA u eukaryotických organizmov, ako aj u človeka, je uložená v podobe chromozómov v bunkovom jadre. Aby sa genetická informácia obsiahnutá v kódujúcom vlákne DNA prejavila, musí pri transkripcii byť prepísaný práve ten nekódujúci template strand, čiže práve ten musí poslúžiť ako predloha. Následne genetická informácia sa v každom prípade číta od konca označeného ako 5' to 3'. Pričom tu by som vás rád upozornil na obrázok číslo 4, kde som to podrobnejšie vysvetlil. Počas transkripcie vzniká v danom mieste dočasne jednovláknová DNA, čo môže byť problém. A práve preto vzniká obrovský komplex proteínov, ktoré sa podieľajú na procese transkripcie a tie zabezpečujú jednak rozpletanie tejto helikálnej štruktúry DNA molekuly, zároveň sa starajú o uvoľňovanie napätia v tejto DNA molekuly, ktoré by mohlo nastať v tej časti, ktorá nepodlieha rozpletaniu. Následne ďalšie proteíny sú zodpovedné za prepis tej genetickej informácie z DNA do messengerovej RNA a keď je už po tomto všetkom, musia prísť ešte proteíny, ktoré tú DNA naspäť zapletú do podoby dvojitej závitnice. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si pozreli aj toto video. Verím, že ste si niečo z neho odniesli. Teším sa na vás aj na budúce a prosím nezabudnite, bunka vzniká z bunky.